Blížia sa Vianoce. Vianoce, sviatok, okrem všetkého iného, ľudskej blízkosti. Sviatok, keď by sme si mali byť blízki nielen s najbližšími a blízkymi, ale aj s bližnými. Mali by sme sa zamyslieť nad tým, že nielen na Vianoce, ale vždy by sme mali myslieť na tých, ktorí nás obklopujú, ktorí tvoria komunitu a ktorí si zasluhujú i našu pozornosť, i naše pochopenie a porozumenie. Želám všetkým občanom Slovenskej republiky, všetkým blízkym i bližným, aby pocítili blízkosť nielen v čase vianočnom, ale i v tom čase, ktorý príde po Vianociach. A tak ako znie v piesni, že budú vraj každý deň Vianoce, bolo by dobré, aby to lepšie, čo je v nás, dokázalo prežiť i sviatočný čas a horieť tým lepším svetlom a tou lepšou stránkou každého z nás i všetky nasledujúce dni. Želám vám, aby ste pocítili